Takže teraz uvidíte, kto robí, hej. Tu je ten tlmič. Počkaj. No, ja som ho rozobral, som to vyťahol a toto bolo keby slabo zašrubované, alebo čo. Ja som ho proste otvoril, ja som vyťahol proste tlmič a zrazu z toho vytekol olej. Proste brúd oleja z toho vyteklo, hej. Ja som to potom, olej som vylal úplne čierny, počkaj, ti ukážem. Také hovno. A tlmič som to, naspäť som to zašruboval, hej. Nie je teraz olej, ale všetko baví, jak má. Ide to takú trošku ťažšie, že... Ale taký cítim taký trošku tlak, ale všetko ide. No neviem čo s tým, no. Inak toto tu, keď už je to dotiahnuté všetko v poriadku a pružina tiež v poriadku. Aspoň dúfam. No nič, tak si to pozri a skús povedať, čo s tým. Či to dá zrepasovať v Darkside? Keď sa to dá, tak by som to tam dal. A keď tak povedz aj, no hej. Dobre, díky, čauko.